Zuzana, mám rád teba i naše dieťa. Nechajme si ho prosím, nájdem si prácu a prenajmeme si byt. Michal, ty to nechápeš. Chcem dokončiť školu a chcem mať dobrý život. Nie sa starať o dieťa. Ďalší, prosím. Musím vás vopred upozorniť, že je to riskantný zákrok. Chcete obidvaja? Sestra. Nech sa páči. Toto mi prosím vás podpíšte obaja. Tak, objedná vás na 12. zajtra. Môže byť? Áno. Takže zajtra sa uvidíme. Ďakujeme. Dovidenia. Ja neviem. Myslíš, že je to správne? Neviem, aj doktorka povedala, že je to veľmi riskantný zákrok. Tak čo, ideme na to? My sme si to rozmysleli. To dieťa si chceme nechať. Tak to som rada. Gratulujem bábätku. Aj vám. Tak, dovidenia. Myslíš, že sme sa dobre rozhodli? Samozrejme.